Káva pochádza z Etiópie, kde ju nazývajú kafa. Ľudia kávu spočiatku len žuli, neskôr začali pripravovať a piť. V súčasnosti je káva našou dennou spoločníčkou. Začíname ráno, práci i večer. Preto by sme si o tejto plodine mali povedať niečo viac. Káva bola podľa najznámejšej legendy objavená v 8. storočí v Etiópii v regióne Kafa. Legenda hovorí o pastierovi kôz Kaldým. Ten si jedného dňa všimol, že jeho stádo sa po spásaní plodov vtedy ešte neznámeho kríka správa nezvyčajne divoko. Vyskúšal pár plodov a sám sa presvedčil o stimulujúcich účinkoch kávy. Zvesť o plodoch, ktoré dodávajú energiu, sa rýchlo rozšírila a káva sa oficiálne dostala do nápojového lístka človeka. Káva sa z Afriky dostala do Arábie, z Arábie putovala do Európy, z Európy potom sa dostala do Ázie a nakoniec až do Ameriky. V súčasnosti sa pestuje vo viac ako 70 krajinách sveta. Veľmi kvalitné a odborníkmi cenené kávy sa v Etiópii pestujú dodnes a v špeciálnych kávových obchodoch si ich môžu kúpiť a ochutnať samozrejme aj Slováci. Aj keď existuje veľa druhov kávovníka, na potravinárske účely sa využívajú takmer výlučne dva. Café Arabica a Café Canefora, známa pod názvom Robusta. Káva Arabica je vzácnejšia, ťažšie sa pestuje, nakoľko viacej podlieha škodcom. Obsahuje menej kofeínu, na druhej strane má viacej chuťových vnemov ako káva Robusta. Káva Robusta sa ľahšie dopestuje, je viac rozšírená vo svete a dodáva našej káve horkosť a trpkosť. Rastlina kávovníka môže dorásť do výšky 5 metrov a nezriedka sa pestuje až vo výške 2000 metrov. Zrelé zrnko kávy je obalené dužinatým, často dočervena sfarbeným obalom a podobá sa čerešni. Po zbere sa dužina oddeluje od zrna najčastejšie sušením na slnku alebo špeciálnym vodným kúpeľom. Výsledkom prvotného spracovania kávy je tzv. Zelená káva. Je to vlastne základná surovina, s ktorou sa obchoduje na burze alebo na špeciálnych kávových trhoch. Zelená káva je len surovina. Musí prejsť pražením, aby bola vhodná na konzumáciu. Ďalším krokom v spracovaní kávy je jej praženie pri približne 200 stupňoch Celzia. Existujú pražiace centrá, ktoré dokážu spracovať a upražiť veľké množstvá zelenej kávy, ale aj malé domáce pražiarne s kapacitou niekoľko 100 gramov. Praženie je záležitosť priemerne asi 15 minút. Takto upraženú kávu môžeme pomlieť a pripraviť si svoj obľúbený nápoj. Ak nemáme kávovar s mlynčekom alebo samostatný domáci mlynček na kávu, k slovu prichádza mletá káva. V závislosti od hrúbky mletia ju môžeme použiť do pákového kávovaru, moka kávovaru, french pressu alebo ju jednoducho zalejeme. Kávičku môžeme pripraviť na mnoho spôsobov, ale o tom budeme hovoriť až na budúce.